Liptov a Tatry. To je úžasné miesto, krásna príroda a my v Tatra Invest robíme všetko preto, aby to tak aj zostalo. Chcete vedieť ako? Tak sa pozrite, ako to robíme my. Udržateľná architektúra. Naše apartmány sú postavené z ekologických materiálov. Využívame technológie a procesy, ktoré prispievajú k udržateľnej výstavbe, ale aj prevádzke, čo je z pohľadu na budúcnosť veľmi dôležité. Zachovanie prírodných krás. Všetky naše projekty staviame tak, aby sme nepoškodili prírodu. Snažíme sa zachovať prírodné krásy regiónu tým, že minimalizujeme zásahy do krajiny a chránime miestne ekosystémy. Naše projekty sú starostlivo plánované, aby rešpektovali miestnu flóru a faunu. Vysádzanie stromov. Vysádzame stromy, aby sme pomohli prírode a zlepšili kvalitu ovzdušia. V Demenová rezort sme už vysadili tisíce stromov, čo prispieva k udržateľnému rozvoju. Podpora miestnych komunít. Spolupracujeme s miestnymi komunitami a organizáciami na environmentálnych projektoch, ktoré podporujú ochranu prírody a vzdelávanie o ekologických praktikách. Vzdelávanie a osvedčené praktiky. Učíme ľudí, ako chrániť prírodu, pretože veríme, že spolu môžeme vytvoriť lepšiu budúcnosť. Organizujeme vzdelávacie programy pre návštevníkov a zamestnancov, aby sme zvýšili povedomie o dôležitosti ochrany životného prostredia a podporili udržateľné správanie. Investujte s nami, investujte s Tatra Invest a najmä pomôžte nám chrániť Tatry. Viac na tatrainvest.sk.